Začali sme zrovna najlepšie a aj som to čiastočne očakával, že pravdepodobne súper na nás trošku vybehne. Takže tá prvá polka bola taká divná z našej strany, no potom sa to trošinku už tak unormálnilo. A zase veľmi bojovný zápas, akože klobúk dole, kondične všetko chlapci zvládajú. A trošinku zase... No, dostali sme na 2-1. Trošku to s nami zamávalo, chvíľku sme sa z toho spametávali, ale našťastie sme to ustáli, niečo sme si v šatni povedali a tá tretia tretina už bola naša, takže máme ďalší bod. Tak jasné, že sa to zle hodnotí teraz hneď po zápase. Človek má emócie, však jasné, ale asi to môžem tak zhodnotiť, že super zaslúžene vyhral dneska. Ale tá prvá tretina bola z našej strany dobrá, len potom to išlo dole vodou s nami. No, tak boli tam dobré momenty, však tam, čo sme vyrovnali a to sme odkočili na 2-1. A prestali sme bojovať, takže bez tej bojovnosti sa nedá hrať a sa to len potvrdilo dneska. A tak my pracujeme aj na tréningu, aj presilovky, oslabovky, aj nejaký herný systém, aj napadanie, aj bránenie. Len bohužiaľ, ten hráč sa musí v hlave sám nastaviť a keď tá hlava nie je nastavená, no tak bohužiaľ potom to vyzerá, že sa nič netrenuje, takže dneska to tak vyzeralo. Mrzí ma to, mám na to nervy, ale pokúsime sa chalanov na zajtra ešte znova vyhecovať, takže taktické pokyny majú, informácie majú a musíme sa ešte zomknúť. Partia sme dobrá, ako to už tu každý omiela, a že musíme to ukázať už len na ihrisku.